Ďalším bodom programu dnešného rokovania je návrh na schválenie majetkových prevodov. Materiál predkladá inžinier Hudák. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na schválenie majetkových prevodov. Vrátanie doplnku k tomuto materiálu, ktorý z časových dôvodov ste obdržali včera. Jednotlivé majetkové prevody boli prerokované v komisii mestského zastupiteľstva pre disponovanie s majetkom mesta, následne v mestskej rade. Výpisy z uznesení komisie a uznesenie mestskej rady je súčasťou materiálu. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu. Ďakujem. Do diskusie je prihlásených 7 poslancov. Prvý pán Viktor Tkačík. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán viceprimátor, vážené prítomní, ohľadne garážového domu na ulici Sibírskej, bod 25, na meste máme požiadavku investora, pána Mikleho, že mení lokalitu, nechce mať konflikt s obyvateľmi. Tento bod vlastne on je v časti neschvaľuje, aj keď by vlastne sme neschválili, sa nič nestane, ale je neaktuálny. Bolo mi doporučené, aby som navrhol stiahnuť ten bod, že je neaktuálny. Takže dávam návrh stiahnuť bod 25 z materiálu. Ďakujem. Ďakujem. Pán Kahanec. Ja chcem nadviazať na to, čo hovoril kolega, s tým, že občania z tejto časti boli na výbore mestskej časti a mali rôzne výhrady z viacerých vchodov obytných blokov, ktoré sú v blízkosti. K pôvodnému parkovisku bola zásadná výhrada, že vlastne stavala sa na pôvodnom provizornom parkovisku, ktoré tam funguje, ale teraz pribúdajú ďalšie výhrady, napríklad s problémovým vjazdom cez podchod a ovplyvňovanie obyvateľov, ktorí tam žijú, lebo to bude dosť veľké parkovisko. Keď sa spoja obidve parkoviska, sú výhrady aj z hľadiska tých podmienok, ktoré tam majú, zamokrený terén, a navrhujú, aby sa to riešilo mimo tej hustej obývanej zóny a možno by bolo lepšie, a ja teda navrhujem, aby zostal ten bod pod bodom neschvaľuje v záujme obyvateľov tejto časti. Ďakujem. Pán Bačík. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len podporiť predrečníka. Bol som aj pred 2 dňami s dôverníkom, ktorý práve tam sídli a už začali spisovať petíciu, len som ich zastavil, lebo aj to, čo sme aj my mysleli v dobrej viere, že pána Mikleho dáme na iný priestor, tak vadí im aj to, že by bola prijazdová cesta pomedzi bloky z ľavej strany, čiže hľadali sme ďalšie priestory, čiže tiež odporúčam, ako je stanovisko komisie, a neschvaľovať tento zámer, a keď, tak na výbore mestskej časti, aby sme sa ešte na to pozreli a v súčinnosti s obyvateľmi to doriešili k čo najlepšiemu koncu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán Doktorovský. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Ja by som chcel vystúpiť najprv ku bodom číslo 5 a 6. Je to odkúpenie, klasická situácia, ktorá sa opakuje, že súkromný investor vybuduje
verejné osvetlenie, vybuduje komunikácie, chodníky pri svojom developerskom zámere a potom chce odovzdať, respektíve predať tieto komunikácie do správy a vlastníctva mesta Prešov. Tu ide konkrétne o Horskú ulicu. Samozrejme, úradníci na mestskom úrade predtým, ako my o tejto veci, vôbec o každej veci rozhodneme, tak nám vypracovajú stanoviská. Pri tomto prevode, konkrétne pri bode číslo 6, ak si kolegovia pozriete do príloha k bodu 6, číslo 5 a príloha číslo 3, sekcia majetková a ekonomická neodporúča odkúpenie komunikácie do majetku mesta z dôvodu, citujem, že táto komunikácia je slepá. Potom sú tu nejaké argumenty, ale ten, ktorý je pozoruhodný a dôležitý, je ten, že je predpoklad využívania tejto komunikácie pre pokračovanie výstavby bytových domov v ďalšej etape, pričom bude dochádzať k poškodzovaniu komunikácie ťažkými stavebnými mechanizmami počas výstavby. Ono je to logické, ak má mesto odkúpiť časť komunikácie, ešte sa tam ráta s nejakou intenzívnou výstavbou v ďalších etapách a budú tam jazdiť ťažké nákladné vozidlá, tak tá komunikácia, ktorá na to nemusí byť stavaná, to nemôže vydržať. Následne spoločnosť, ktorá chce takto túto cestu predať, zdánlivo teda spochybňuje toto stanovisko našich odborných pracovníkov z Mestského úradu, ale v tejto časti, ktorú som prečítal, píše pán Sekerák, podpísaný: za celkom oprávnenú možno považovať pripomienku predpokladajúcu možné poškodzovanie komunikácie stavebnými mechanizmami počas ďalšej výstavby. Preto sa investor pri podpise kúpnej zmluvy písomne zaviaže, že bude zabezpečovať opravy uvedenej komunikácie až do ukončenia výstavby posledných 2 bytových domov a po ich kolaudácii zabezpečí komisionálne posúdenie stavu komunikácie, odstránenie zistených nedostatkov a odovzdanie komunikácie mestu. Na toto stanovisko zareagoval opäť Mestský úrad, sekcia majetková ekonomická, stanoviskom: oddelenie VPČ trvá naďalej na svojom stanovisku, ktoré som teda prečítal predtým, že neodporúča odkúpenie komunikácie. No, viem si predstaviť, že môže naozaj nastať ten problém, že mesto sa bude starať o túto komunikáciu, robiť tam zimnú údržbu, možno malo by aj nejaké opravy, keď to už bude v správe mesta, budú tam jazdiť ťažké autá, tak napriek tomu, že pán Sekerák ako konateľ spoločnosti vlastne píše, že nemal by problém s tým, aby sa o túto komunikáciu staral až do dokončenia výstavby v celom areáli, tak napriek tomu táto podmienka, ktorá je podľa mňa ako rozumná, ale aj aby sa na to nezabudlo potom po podpise kúpnej zmluvy, už si na to nikto nespomenie, tak ja teda navrhujem, aby sme tento prevod podporili s tým, že to podmienime práve tým, čo pán Sekerák sám sľubuje. Čiže teda, aby sa o tú komunikáciu, čo sa týka to, čo tu píše, aby sa teda o ňu staral až do ukončenia výstavby v tom celom areáli. On to navrhuje, nevidím dôvod, aby sme to do uznesenia nedali, aby sa to potom naozaj v tej kúpnej zmluve objavilo. To je teda jedna vec. A druhá vec, už som to tu v dnešnom dni načal, ale to bolo ešte predchádzajúce zasadnutie zastupiteľstva, ale teraz máme správu najvyššieho kontrolóra, teda najvyššieho kontrolného úradu. Máme tu, to teraz neviem momentálne nájsť, lebo sme to dostali až na zasadnutí, návrh, poprosím o ďalší čas. Návrh prenájmu pozemku v areáli zimného štadióna pre súčasného nájomcu, alebo teda
Predaj, to dokonca predaj, áno. Predaj teda pozemku pri zimnom štadióne za 1 euro. Keďže tento nejaký zámer, ktorý pri tomto zimnom štadióne má byť a kvôli ktorému máme za to 1 euro predať, neviem teraz tú rozlohu presne 2000 alebo koľko štvorcových metrov, je teda naviazaný na súčasného nájomcu zimného štadiónu, je to tá istá osoba. A vzhľadom na to, že Najvyšší kontrolný úrad skonštatoval, že spôsob uzatvorenia nájomnej zmluvy s tým nájomcom nebol v súlade so zákonom, pretože v podstate boli porušené pravidlá súťaže, tak myslím si, že kým sa táto vec nevyjasní, tak by sme o tak dôležitej veci nemali rozhodnúť. Čiže aj vzhľadom na to, že sme tento materiál nemali ani v Mestskej rade, dostali sme ho až na stôl, tak si myslím, že zdržanlivosť je na mieste. Navrhujem, aby sme tento materiál stiahli. Čiže návrh je teda taký, tento bod stiahnu, neviem, aké má číslo, lebo nie je tu v tých štandardných materiáloch. A čo sa týka 5 a 6, tak podmieniť to tým, čo pán Sekerák vo svojom liste, a ten list je v materiáloch, tak aby sme túto podmienku doplnili do znenia uznesenia, aby sa objavila potom v tej zmluve o prevode. Ďakujem. Ďakujem. Pán Ivan Benko. Vážený pán viceprimátor, k Peťke, k tej ceste. Rád by som videl projekt, rád by som videl rez, či je uvedená cesta robená na ťažké stavebné stroje, lebo keď tam pustíme do obytnej zóny ťažké stavebné stroje, po roku tú cestu budeme robiť znovu. Môžem tvrdo povedať, že pokiaľ táto cesta nie je štetovaná, že je tam len makadam a na to robená nejaká vrstva, vám za to ručím, že behom postavenia 2 bytoviek túto cestu budeme reparovať tak, jak reparujeme armádneho generála Svobodu. Ďakujem. Ďakujem, pán Komanický. Ďakujem. Práve k tomu sa môžem vyjadriť troška fundovanejšie, keď tak môžem povedať, lebo tam síce iba 3 dní, ale tam bývam, tak viem, že ako tá cesta vyzerá, ako sa robila. Je tam riziko určite tak, ako na každej ceste, ale nikde nie je napísané, kde je napísané, že teraz, keď v dnešnej dobe krízy nebude pokračovať vo výstavbe ďalších 2 blokov, či budeme my bez kolaudovanej cesty tam, ak to bude pre 76 rodín čistiť tú cestu. Jedna vec. A druhá vec, keď 2 auta za deň prídu za 3, možno budú tam iba pri tej hrubej stavbe chodiť 2-3 mesiace, či dokážu rozbiť takú cestu. Preto ten návrh, ktorý dal tu kolega Rišo, áno, som za to, aby sa... Ďakujem. Pani Čižiková. Ďakujem ja takisto na Richarda aj na tú cestu. No už sme zobrali do majetku nie také cesty bez našich pozemkov a kadečo. Myslím si, že toto je celkom seriózna ponuka. Za 1 euro dostaneme aj pozemok, aj novú cestu, aj osvetlenie, ktoré budeme len spravovať. No a bude tam aj dosť občanov nášho mesta, ktorí platia dane, takže myslím si, ak tam bude tá podmienka, ktorú tam zakotvíme do ukončenia tej realizácie, tak myslím, že sa nemusíme obávať nejakých nákladov z našej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán Káhanec, nech sa páči. Ďakujem. Chcem sa vyjadriť takisto k bodu číslo 27, ktorý sme dodatočne dostali. Opäť robíme veci pri deklarovanej podpore športu na poslednú chvíľu ako vždy. Napriek tomu, že Najvyšší kontrolný úrad v svojom protokole skonštatoval, že je tam porušenie obchodného zákonníka. A konštatoval to v rámci vypočítaných vecí, kde mesto porušilo všeobecne záväzné právne predpisy a porušilo ich aj v prípade prijatím návrhu zájemcov o kúpu
pozemkov a prenájom zimného štadióna v rozpore s vyhlásenými podmienkami obchodnej súťaže. Tak neviem, či v tom chceme pokračovať ďalej takýmto spôsobom, ale vieme všetci, a bolo to tu už prezentované x-krát, aký bol vývoj z hľadiska hľadania nájomcu a predovšetkým z hľadiska dohodnutia nájmu na zimný štadión. A teraz ideme pokračovať, už ideme riešiť zasa ďalšie stavby, ešte tieto poriadne nefungovali. Dnes sme spomínali problémy, že jak sa posúva dotácia ďalej na športové kluby, ale my už ideme riešiť ďalší zámer dlhodobého prenajmu pozemkov podľa bodu 27 k výstave malej tréningovej haly pre HC Prešov OZ. Tak ja celkom dobre neviem, ako chceme ako pokračovať tým spôsobom, že stále bude chaos okolo toho a nikto nebude poriadne vedieť, že jak to bude. V žiadosti tohto združenia HC Prešov chcú zatvoriť dodatok medzi mestom a nimi a nájomnú zmluvu chcú uzatvoriť na dobu určitú, na dobu 18 rokov s možnosťou predĺženia 7 rokov. To znamená, že rozhodujeme sa o nájomnej zmluve na 25 rokov. Popri tom ešte majú záujmy o pozemky a myslím si, že aj z tých stretnutí, ktorých som sa ja zúčastnil na začiatku, nebolo absolútne jasné, čo bude. Teraz sa síce už píše, že čo bude s tým majetkom, keď sa postaví ten tréningový štadión, že ich v roku 2038 za euro odovzdá do vlastníctva mesta. Jak sa to všetko udeje, v akom stave sa to udeje, o tom mám vážne pochybnosti, že jak to bude bežať ďalej, lebo ten rok 2038 je veľmi ďaleko. Nezabudol v svojej žiadosti zdôrazniť povinnosť mesta poskytnúť dotáciu. To je základná vec. Poskytnúť dotáciu z mesta vo výške 340 000 eur na rok. A potom už nemáme dosah, kam vlastne ide. Dnes si to pán viceprimátor potvrdil, keď si povedal, že mali by tam byť stanovené podmienky pre toho, kto tú dotáciu dostane, ako ju bude ďalej dávať. Čiže ideme dohodnúť ďalšie veci ako takým istým spôsobom ako doteraz. V jednom odstavci v svojej žiadosti takisto píše, že povinnosť nájomcu sa týka investícií. Tam nemám celkom dobre čitateľný materiál, tak neviem, či to dobre prečítam, ale má tam povinnosť 33 000 eur na rok investovať. To znamená nejakých 594 000 eur za 18 rokov, respektíve 825 000 eur za 25 rokov. A že tým sa zväčší rozsah investície. Hneď v ďalšej vete sa už uvádza, že minimálne 50% z týchto investícií musí byť preinvestované do 5 rokov a od účinnosti tohto dodatku, a zvyšných pomerných čiastkách do 10 rokov. Tiež mi celkom nie je jasné, keď na jednej strane sa píše, že bude povinnosť 33 000 eur na rok a potom ďalšie ako veci, no nemám jasné, ale predovšetkým toto, čo doteraz sme zažili pri rozhodovaní o nájomcovi a zmenách nájomcov, ktorý postupuje práva a povinnosti na ďalšieho nájomcu bez toho, aby vôbec mal na nich nejaké oprávnenie, lebo nenadobudla jeho zmluva s mestom účinnosť a teraz pokračujeme podobným spôsobom ďalej. A na záver ešte žiada o kúpu pozemku. No keď už akože rozhodneme o kúpe pozemku, tak tam už ako asi celkom nebude jednoduché vrátiť a žiada o pozemok v rozlohe 2000 m2, čiže celkom slušný pozemok, s tým, že ďalšie detaily k tomu ešte budú stanovené v geometrickom pláne. To ja by som bol rád, keby to nešlo takým urýchleným režimom a keby to šlo normálnym režimom v meste a najprv sa dali do poriadku veci, ktoré teraz nefungujú a potom sa schvaľovali. Ďalší čas? Nie, ďakujem pekne. Musím sa opýtať. Pán Malaga, nech sa páči. Pardon, ja budem reagovať na to. Ale je na to samozrejme aj iný pohľad stanov, nie len taký, ako si teraz tu prezentoval, katastrofický. Čo sa týka tých dotácií, ktoré sme pred chvíľkou preberali ešte v tom pôvodnom zastupiteľstve, teraz pred pár hodinami, to sa netýka toho nájomcu. To sa týka tých klubov. Oni by si mali vstúpiť do svedomia, že mesto dalo dotáciu na prevádzku, je to premietnuté až do ľada hodina, tie kluby neposkytli zľavy tým deťom. Áno, je to pravda, treba to napraviť, dá sa to napraviť,
Dotáciu podpisuje každoročne mesto. Mesto s tým nájomcom na základe rozhodnutia zastupiteľstva podpisuje zmluvu o dotácii každý rok. Dobre, áno, máš pravdu, je to ponaučenie na budúci rok, keď to bude, tak sa to tam dá, táto podmienka, alebo prípadne aj teraz sa tam vsunie nejaký dodatok k zmluve o dotácii napríklad od augusta, kde sa začína nová sezóna. A samozrejme máš pravdu, ja som to uznal, je to tak, ale to s tým nemá nič nájomca spoločné, to je vecou klubov. K tej samotnému projektu. Pred neviem koľkými mesiacmi som ešte ja na svojej úrovni zorganizoval stretnutie všetkých klubov, myslím, že aj ty si tam bol. Vtedy sa to začalo. Úplne otvorene sa o tom rozprávalo, čo sa chce tam urobiť, akým spôsobom. Potom to bolo asi 3-krát v komisii. Z každej strany to tá komisia poobracala. Boli tam na výjazdovej komisii, menili podmienky, upravovali podmienky v zmluve. Upravili sa do takého štádia, ako je teraz tá zmluva. S tým, že bola tam žiadosť na nejakú dotáciu, aby sa mesto zaviazalo. Samozrejme sa to nedá. Mesto sa nemôže zaviazať do budúcna a na to, aby poskytovalo dotáciu. To znamená, že v tejto zmluve bude zakotvené len to, že mesto sa zaviaže dať do návrhu na rozpočet túto dotáciu. Keď sa schváli, keď sa neschváli. To znamená nič záväzné pre mesto. Čo sa týka toho pozemku, tých 2000 metrov, je to pozemok, ktorý už teraz má ten nájomca v prenajme, on už je tam teraz, len z dôvodu tej stavby, z dôvodu požiadania o úver od banky na nejakú časť tej investície, banka si proste vyžaduje mať pozemok vo vlastníctve. Po tých rokoch, čo si spomínal, v tom roku 31 alebo v ktorom roku, celá táto investícia aj s tým pozemkom sa odovzdá mestu za to 1 euro. Všetko sa vráti mestu. Mesto do toho nedá nič a dostane za to investíciu. V akom stave bude, v takom bude, ale vráti sa do mesta. Veď je tá zmluva bola prerokovaná, je teraz v zastupiteľstve, ideme ju schváľovať, toto je iba zámer. Už neviem, čo ešte viacej treba splniť ako to, že to schváli 3/5 zastupiteľstva. Čo ešte viacej môžeme urobiť? Preto, aby sme nevyhnali investora, ktorý tu chce mestu darovať 900 000 eur. Ja už neviem. Dobre, o 18 rokov. No, darovať, je to tak. Po 18 rokoch daruje. Nedaruje, dobre. Dobre. To znamená, že k tomu asi toľko. Je to zámer, bolo to prerokované x-krát, je to prekutrané zľava, správa a ja si myslím, že toto nepodporí, tak to potom už naozaj nepodporme nič a všetkých vyžaďme a nerobme už vôbec nič v tomto meste a nič nenavrhujme, len tu seďme a opravujme tie 4 diery na chodníkoch. Toto je asi najdôležitejšie v tomto meste robiť, nič iné. Áno, samozrejme nemáme. Podľa teba nemáme na nič. Pán Drutarovský. No ja si myslím, že investorov, ktorí by tam boli ochotní urobiť podobný zámer, by bolo, som o tom presvedčený, viac. Keby boli tie podmienky férové. Ten súčasný nájomca, ktorý teraz zrazu chce odkúpiť tých 2000 štvorcových metrov, sa k tomu dostal tak, že primátor bez súhlasu zastupiteľstva vypísal verejnú obchodnú súťaž. Tam išlo len o to, aby sa prihlásil niekto, kto prenajme majetok z jedného štadióna. Vyhrala to firma Antes, neviem, s nejakým prívlastkom. A to, čo vyčíta Najvyšší kontrolný úrad, je to, že potom, keď bola táto zmluva, teda keď bola verejná obchodná súťaž ukončená, tak zrazu do zmluvy sa dostalo, že ešte pridáme tomuto subjektu ďalších 960 000 eur, ktoré ale vôbec v súťažných podmienkach neboli. Keby toto bolo na začiatku, určite by sa viacej záujemcov prihlásilo. Pani Turčanová. Ja som chcela reagovať kratučko, pán viceprimátor, na teba aj na kolegu Káhanca, hlavne na tú vašu slovnú výmenu. Bola by som rada, keby sa v tejto sále napriek pokročilému času rešpektoval rokovací poriadok a to, že do diskusie treba byť prihlásený a nepokrikovať po sebe. A druhá vec, reakcia na teba. Chcem vidieť tých podnikateľov, ktorí len z lásky k mestu tu na všetko dávajú dobrovoľne a dávajú nám za 1 euro. Žiaľ, zatiaľ som videla len takých, ktorí si preplácajú zákazky z mesta. Ďakujem. Keď ten zimný štadión tam stojí už asi 45 rokov,
aj tie pozemky tam dookola sú voľné, 45 rokov, Richard tam býva. Veď už 2,5 roka poslanec, prečo nepriniesol žiadneho investora on? Veď tie pozemky tam ležia od jeho narodenia. Čakajú na investora, neprišiel doteraz nikto. A zrazu, keď prišiel nejaký záujemca, tak zrazu je ich kopa. Ja neviem o žiadnom ďalšom. Tak nech prídu ďalší, v poriadku. Však nech to vybudujú niekde, kdekoľvek. Ide len o to, aby naozaj, keďže je tu obrovský dopyt po ľadovej ploche, aby tu niekto to postavil. Áno, máme tu nejakú ponuku, je tu niekto, čo to chce postaviť. V poriadku, treba ho blokovať do nepríčetná, samozrejme. Ako vo všetkom. Pán Malaga. Ďakujem pekne, pán viceprimátor. Ja len k jednému bodu, poradové číslo 6, niekoľkokrát tu spomínané. Ja by som len chcel upresniť to uznesenie, lebo návrhu investora, ktorý chce odpredať mestu v eurovej hodnote komunikáciu, v tomto prípade sú určité nepresnosti, lebo nie je to firma Sankur Sabinovská, ale Sankur Konštantinová, takže ja navrhujem strana 3/7 návrh na schválenie majetkových prevodov v uznesení, poradové číslo 6 odkúpenie, tak ako to je teraz uvedené v šeske, pokračovanie s podmienkami. V kúpnej zmluve písomne zaviazať firmu Sankur Real SRO Konštantinova 17 080 01 Prešov, že bude zabezpečovať opravy uvedenej komunikácie až do ukončenia výstavby posledných 2 bytových domov. A tu je vsúka ďalšia v prípade realizácie. A po ich kolaudácii zabezpečí komisionálne posúdenie stavu komunikácie, odstránenie zistených nedostatkov a tak ďalej. A tak je to uvedené až na konci podľa spracovaného plánu bodka. Potom nie je užívanie verejnej práce, nejak sa to ináč nazýva, podľa spracovaného plánu. Prečo som to takto tam doplnil? Lebo my nemôžeme niekoho zaviazať a on napríklad to nebude realizovať 10-20 rokov, jak tu bolo spomínané. Takže tam tá súka je potrebná, že v prípade realizácie tých 2 bytových domov. A vtedy myslím, že to uznesenie je v poriadku a máme to krytie, že tá komunikácia v prípade realizácie tých 2 bytových domov bude odovzdaná komisionálne tak, ako má byť bez žiadnych nejakých tam závad. Ďakujem všetko. To je môj návrh. Ďakujem. Pán Dortovský. Ja som v tejto veci teda tiež navrhol nejaký pozmeňovací návrh. Kolega Malaga navrhol teraz iný, tak snad navrhol komisia niečo z toho poskladá, ale to, čo navrhol kolega Malaga, je nelogické a nevykonateľné. Ako myslí to dobré, ale tak, ako to navrhol, je to nelogické. Ďakujem. Ďakujem. Pani Andraštíková. Pán predsedajúci, kolegyne, kolegovia, no ja si, ako už niekoľkokrát zopakujem, ctím stanoviska komisie, ktorejkoľvek, len pýtam sa sama seba a možno dávam basnickú otázku, že ako sa určujú ceny pre jednotlivých kupujúcich, predávajúcich, keď takému futbalovému klubu Safi dávame 2500 m2 za 3,33 eur ročne, slovenskému skautingu za 1,90 euro m2, občianskému združeniu MRK na Bernolákovej 185 m2 za teda 1 euro. Ale zase občianskému združeniu Mabaj Energy, ktorí chcú najazdovú rampu 40 m2 dávame za 3,31 euro. Občianskému združeniu Šariš 69. Neodporúčame 141 m2 za 1 euro. No tak ja neviem, aký meter máme na rozhodovanie ohľadom ceny vo vzťahu k metrom štvorcovým. Všetci robia bohumilú činnosť, isté, že? Lebo sú to sociálne, kultúrne a vzdelávacie služby a dokonca to pichneme do osobitného zreteľa, len aby sme potom pamätali na to, že každému dávame ináč. Či vykonáva sociálnu, školskú alebo kultúrnu službu, pýtam sa prečo. A to ten inštitút 1 eura ma vytáča na plafón, lebo všetci hovoríme o prázdnej mestskej kase, ale rozdávame
s radosťou desiatky, stovky, tisícky metrov štvorcových za 1 euro alebo za 3 eurá. Napriek tomu opakujem, že jedni robia futbal pre deti, druhí chcú nájazdovú rampu pre telesne postihnutých, tretí chcú robiť skauting a tak ďalej. To je môj názor. Ďakujem. Ďakujem. Pán Benko Miroslav. No a sme tu, kde sme boli pred chvíľou. Keď sme rozprávali o mestskej polícii, spomínala sa komisia verejného poriadku. Teraz rozprávame o majetku a rozprávajú tu členovia komisie majetku. To je to, čo som povedal pred 5 hodinami. A ceny možno tak určujú, že kto príde prvý na komisiu, povie cenu a možno taká je cena, asi tak. Ďakujem, pán Drutarovský. Na predchádzajúcom zasadnutí zastupiteľstva ste ma tu skoro prekľali za to, že som si dovolil niečo povedať a spochybniť to, že rozpredávame alebo rozdávame majetok za 1 euro. Teraz zrazu kolegyni sa to nepáči tiež, som prekvapený z tejto zmeny názoru. Ale netreba ísť opäť ďaleko, stačí sa inšpirovať iným mestom, tu niekde na Slovensku, kde si poslanci sami dali do zásad o hospodárení s majetkom mesta, že pri prevodoch ako prípad hodný osobitného zreteľa nesmie byť kúpna cena menšia ako cena podľa znaleckého posudku. Toto si dali, veľmi sa im to osvedčilo, funguje to už niekoľko rokov a hovoria, že odvtedy nechodia za nami kadejakí záujemcovia, že daj mi to za euro, ja ti bokom vrátim 10 000. Jednoducho odtedy takýto problém nie je. Pán Kahanec, faktická poznámka? Si sa tak pani kolegyňa správala pri všetkých veciach, čo sa týka teda starostlivosti o financie a majetok mesta, by som to bral. Ale keď vyhodíme 500 000 naviac na cestu na armádneho generála Svobodu, to nikoho netrapí. Ja by som chcel vedieť, spočítať tieto príjmy, ktoré teraz idú za euro, koľko na nich prerobíme, keď robíme niektoré tieto veci. Nech sa páči, spočítajme. A potom spočítajme tie veľké akcie, kde sme robili európske zákazky na školách, koľko bolo prác naviac a zrazu po veľkých výhradách sa potom niektoré akože aj menili. Prípad CS Prostevska, keď práce naviac na začiatku boli 600 000 a po tvrdých výhradách sa zrazu zmenili na 295. Pamätám si to. A pamätám si aj, s koľkými peniazmi začínala cesta armádneho generála Svobodu. Je zaujímavé, že toto fakt niekomu nevadí. Pán Maláka, faktická. Ďakujem pekne. Fakt je veľmi ťažké porovnávať jeden návrh v zastupiteľstve s 27 dôležitými. Nehovorím, že z Komisii pre ochranu verejného poriadku to nebol dôležitý materiál, ale to je neporovnateľné porovnávať 27 bodov z Komisie majetkovej s jedným bodom z Komisie na ochranu verejného poriadku. Aj toto, čo firma Sankur poslala, to bolo na základe toho, že Komisia pre disponovanie s majetkom mesta 3-krát vrátila materiál na dopracovanie a to bolo na základe našej požiadavky, že tam treba to zaistilo. My sme tam boli na výjazde, na tej komunikácii, čiže vieme, o čo sa jedná. To je veľký rozdiel, že čo sme pustili ďalej. A že to sa nedostalo do uznesenia, neviem si to preverovať, ale sme si to na komisii povedali, že tá podmienka by tam mala byť. Že sa nedostalo, sa to teraz doplnilo, ale to je riešenie. Ďakujem. Ďakujem, pani Turčanová. Za slovo. Opäť zopakujem, pán viceprimátor, prosím ťa, aby si doštudoval rokovací poriadok. S faktickou na faktickú sa reagovať nedá. Prosím, buďme k sebe slušní a rešpektujme trošku to, čo sme si schválili. A teraz k bodu. Kolega Tkačík navrhol stiahnuť bod 25. Myslím si, že to nie je rozumné, pretože zastupiteľstvo má rozhodnúť, buď schvaľuje, alebo neschvaľuje. Tento bod je navrhnutý v časti neschváliť. Áno, je bezpredmetné, nechceme to tam, preto to treba neschváliť a nestiahovať, lebo stiahnuť znamená, že rozhodneme o tom v budúcnosti. Ak to tam stať nebude, treba to neschváliť. Čo sa týka bodu 27, mám pred sebou správu Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý hovorí, že kontrolovaný subjekt uzatvorením zmluvy porušil paragraf 284 odstavec 1 obchodného zákonníka tým, že do súťaže zahrnul návrh zmluvy, ktorého obsah nezodpovedal podmienkam uvedenej súťaže. Takže máme nelegitímne
uzatvorenú zmluvu, ktorú ideme predĺžiť o ďalších 18 rokov. Máme uvedené, že je to prípad hodný osobitného zreteľa z dôvodu podpory rozvoja športu. Prosím, pán riaditeľ sekcie ekonomickej, aby som do najbližšieho zastupiteľstva dostala, teda nemusí to byť hneď v júli, ak bude v júli mimoriadne, ale v auguste alebo v septembri, dostala písomnú informáciu, koľkých športovcov podporujeme ako prípad hodný osobitného zreteľa. Všetky nájmy pre všetky športové kluby a všetky športové organizácie v meste za 1 euro, plochy a prípadne v tabuľke uvedenú aj sumu, koľko by bolo trhové nájomné, aby sme si vedeli vyčísliť, ako nepodporujeme šport v meste Prešov, lebo každý kričí, že ho nepodporujeme. Ale máme tu samé nájmy za 1 euro. To je jedna vec. Druhá vec, máme tu aj predaj za 1 euro. 2000 metrov štvorcových, celkom lukratívnej časti mesta. A keď pán viceprimátor hovorí o tom, že dostaneme halu za 900 000 potom v hodnote 1 eura, že to je investor, ktorý super chce darovať niečo mestu, tak len v zmluve je uvedená požiadavka na 340 000 eur dotáciu. Pri 18 rokoch je to, prosím, počúvajte pozorne, 6 120 000 eur. 6 120 000 eur my na to dáme a dostaneme 900 000. Ďakujem pekne. Toľko, pani poslankyňa, toľko nedáme. To nie je záväzok mesta. To je v žiadosti. V zmluve je niečo iné. Pán Tkáčik. Ale, Andrea, tam je napísané, že dotácia sa schváľuje každoročne. Keď sa neschváli, tak sa neschváli. Pán Tkáčik, pardon. Pán Viktor Tkáčik. Pán Viktor Tkáčik, nech sa páči. Ďakujem pekne, sťahujem svoj návrh. Ja som len kvôli tomu dal, že komisia vyhodnocujúca petíciu ešte zvažovala, že neschvaľuje sa preto, že ešte prichádza do úvahy predaj. Takže keď je neaktuálne, že to bude rozumieť, ale sťahujem vzhľadom na mojich kolegov. Ďakujem. Ďakujem, pán Drutarovský. No veď treba vypísať súťaž, že nech sa teda prihlásia záujemcovia o 2000 štvorcových metrov za 1 euro, s tým, že tam majú vybudovať investíciu, neviem akú, s tým, že budú mať v zmluve podmienku, že neviem ako to tam presne, ale týka sa to tých, áno, že budú ešte k tomu dostávať dotáciu alebo 360 000 eur ročne, alebo že bude podaný návrh. Však treba posúťažiť a možno nebudeme mať, možno sa prihlásia záujemcovia, ktorí za ten pozemok nedajú 1 euro, ale možno 1000 eur, možno 2000 krát, ja neviem, 100 eur je možno cena pozemku v tej lokalite, no tak nebude 1 euro, ale teraz aby som sa neprepočítal 200 000 eur, alebo koľko. Možno sa prihlásia. Ja si myslím, že keď mám dostať 360 000 eur za 18 rokov každý rok, tak nemám problém dať 200 000 za pozemok. Doteraz sme dávali mestskej správe služieb viac ako 340 000 len na zimný štadión, nikomu to nevadilo. Bolo to na jednu plochu. Teraz, keby to náhodou aj malo byť 340, čo sa bude každý rok schváľovať, bude to na 2 plochy. Pán Káhanec. Myslím, že tu zazneli vážne výhrady z hľadiska kontroly Najvyššieho kontrolného úradu. Nie len to, že sa porušili zákonné veci a obchodný zákonník, ale dokonca Najvyšší kontrolný úrad tam aj uviedol, že komisia Mestského zastupiteľstva na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže odporúčila Mestskému zastupiteľstvu uzavrieť nájomcú zmluvu so zájomcov a tak ďalej. To znamená, že je v tom aj komisia. Čiže aby sme stále nehovorili, jak komisie sú na to disponované, že môžu rozhodnúť a že všetko, čo komisie povedia, všetko tak musí byť. Toto, čo komisia odporúčila, bolo v rozpore s podmienkami vyhlásenej verejnej obchodnej súťaže. Takže ešte pán Tkáčik, hlavný kontrolór. Tkáčik, pardon. Predpokladám, že už je dohoda niektorých politických klubov, že tá 27 prejde, keď to tak rýchlo prišla. Ale divím sa, pán viceprimátor, že takto reaguješ na niektoré veci. Na tvojom mieste by som nereagoval, pretože si tam
trošku zaujatý v tomto smere. Ale k vecnej stránke toho. O tom, že nám to niekto niečo daruje, o tom pochybujem. Každý podnikateľ tvrdo pracuje na to, aby nejaký zisk dosiahol. A keď dosiahne ten zisk, tak prečo z Michaloviec práve chce to darovať mestu? To ja veľmi pochybujem. Bojím sa, že po tejto realizácii tento zimný štadión skončí v banke. Dobre ma počujete. Tento zimný štadión skončí v banke. A druhá vec, tu stále hovoríš o tom, že tá dotácia, to je len, že dáme návrh. By som povedal, že bolo by to veľmi objektívne, ak by ten povedal, áno, ak mi dáte tú dotáciu, do toho idem, ak tie dotácie nedostanem, do toho neidem. To by bola jasná správa pre každého. Lebo čo, ak nedostane dotáciu, čo bude robiť? To chceš mi povedať, že to bude potom prevádzkovať sám na vlastné náklady so všetkým, čo k tomu patrí. Ak by to mal takým spôsobom spracované, tak by nám tu preložil pekný podnikateľský zámer, že ja viem toto prevádzkovať aj bez dotácie mesta a kľudne do toho ideme. To sú len takéto údaje, ktoré tu proste nikto, a nediv sa, že tomu nikto ako neverí. S týmto investorom máme skúsenosti koľko? Pol roka? Pol roka nám prevádzkuje štadión. Z toho 3 mesiace možná, lebo teraz je prestávka. A ako môžeme mu veriť do také veľké investície? Prečo sme to neskúšali? Dobre, tak nech tam funguje aspoň 3 roky a potom poďme do nejakej investície. Uvidíme, či dodrží aj to, čo sľúbil pri nájomnej zmluve. A o tom, že tá nájomná zmluva, tak ako od začiatku vznikala a jak skončila, to neboli pochybnosti, a ktoré dneska píše Najvyšší kontrolný úrad. O tom sme tu spomínali viacerí a o tom sme hovorili stále. Len bohužiaľ tlačí sa niečo, tlačí a potom nie divu, že k tomu sa neverí, lebo ak sa niečo veľmi tlačí, tak je to veľmi podozrivé. Takže neviem, či to neurýchľujeme. Momentálne zimný štadión je využitý tak, že uspokojí všetky kluby, ktoré sú tu. A samozrejme, ak sa budú dostávať zadarmo hodiny, tak tých hodín budú potrebovať nekonečne veľa. Ale ako náhle sa trošku stvrdia podmienky, tak bude im dosť aj tých hodín, čo mali doteraz. Čiže až taký nedostatok ľadovej plochy ja tu nevidím, že by to také bolo rýchle, súrne a niečo urobiť. Ale to je môj názor, však samozrejme každý môže mať na to iný názor. Len v rámci tej diskusie, čo bolo, treba zvážiť všetko. Sú to rizikové veci a skutočne veriť na to, že niekto len takto z lásky k mestu niečo dá, ja tomu neverím a nikto ma to ešte za tú dobu 10 rokov nepresvedčil, že taký podnikateľ prišiel a dal tú mestu 900 000 eur. Nedal. Za ten čas nedal. To je všetko. Ďakujem. No bohužiaľ, je tu tak, alebo bohudík je tu takýto investor, ktorý za takých podmienok chce urobiť. Aj za takých podmienok, že mesto tam nemá záväzok takú dotáciu poskytnúť. Áno, v prípade, že napríklad na budúci rok mesto dotáciu neposkytne, presne tak, bude sa o to starať sám a bude to prevádzkovať sám. A ten dopyt po ľadovej ploche v Prešove je tak veľký, že on si verí aj napriek tomu, že mesto dotáciu nedá, že ten štadión bez problémov utiahne a určite neskončí v banke. Samozrejme, že to podnikateľské riziko on vníma, je si toho vedomý, ale samozrejme je si vedomý aj toho, že mesto sa nevie zaviazať, že poskytne do budúcna každý rok dotáciu. Dotácia sa schváľuje každoročne. Schváli sa, schváli, neschváli sa, neschváli. Chcel len to, ako je to aj v iných mestách, ako je to v Bardejove, ako je to v Humennom, aj v iných mestách. Aj tam majú subjekty majú podpísané obdobné zmluvy, dlhodobejšie. Aj tam je len záväzok mesta, že to predloží na schválenie do rozpočtu. A tam sa to buď schváli, alebo nie. Aj tam sú podnikatelia, ktorí do takého rizika išli. Tento je taký istý. Takže to len na marko k tomu. Dobre, takže máme tu niekoľko návrhov. Zásadne návrhová komisia?
Na 10 minút, aby sme to dali dokopy. Máme tam návrh od pána Drutarovského, 5-6 s nejakými podmienkami, pán Malaga 5-6 s nejakými podmienkami, 27 stiahnuť. Dobre, tak nebude návrhová komisia, budeme hlasovať o jednotlivých návrhoch, nie je ich veľa. Takže prvý návrh predniesol pán Drutarovský, tak poprosím. Mikrofón. Čiže môj návrh je k bodu 6. Ten bod 6, tak ako je v návrhu na uznesenie v materiáli, sú tam vlastne 3 odrážky. Tak ja doplňam 4. odrážku a v tej 4. odrážke bude takýto text s podmienkou, že kupujúci sa v kúpnej zmluve zaviaže, že bude zabezpečovať opravy uvedenej cestnej komunikácie a uvedených priľahlých chodníkov až do ukončenia výstavby posledných 2 bytových domov a po ich kolaudácii zabezpečí komisionálne posúdenie stavu komunikácií a konečné odovzdanie komunikácií mestu Prešov. Ďakujem. A kupujúci mesto Prešov, hej? Opravujem teda predávajúci, tak. Ja som to povedal ako spomenul, že predávajúci, tak. Áno. Čiže predávajúci, hej? Áno. Dobre. Aby to bolo jasné, tým predávajúcim je firma Sancum Real SRO. Hej, to je ten subjekt, ktorý sa má k tomu zaviaže. Ale je to predávajúci. Dobre. Takže budeme hlasovať Tak budeme hlasovať o tomto a potom ďalej musíme ísť. Môže dať proti tomuto návrhu? Ale v prípade realizácie tých bytových domov, nemôžeme zaviazať, keď on nebude realizovať, že by udržiaval. A nie je to toto isté? Nie je to isté? Dobre, budeme teda hlasovať o tom, čo predniesol pán Drutarovský. Prezentujte sa, prosím. Budeme hlasovať aj o ľudovom návrhu. Prvý bol pán Drutarovský, takže hlasujeme o ňom. Čiže hlasujeme o tom, čo predniesol pán Drutarovský. Hlasujte, prosím. Ďakujem. Zahlasovalo 6 poslancov, proti nebol nikto, zdržali sa 17, nehlasoval, všetci hlasovali. Návrh nebol prijatý. Ďalší návrh, Richard? Richard už nič, všetko, hej? Áno. Takže pán Malaga. Celé znenie všetké tak, ako je, s doplnením, s podmienkami. V kúpnej zmluve písomne zaviazať firmu Sancur Sabinovská SRO Konštantinova 7 080 01 Prešov, že bude zabezpečovať opravy uvedenej komunikácie až do ukončenia v prípade realizácie výstavby posledných 2 bytových domov a po ich kolaudácii zabezpečí komisionálne posúdenie stavu komunikácie. Všetko už tak, jak bolo. Ďalej. Čiže v prípade realizácie, lebo nemôže to riešiť, keď nebude stavať. Dobre, mali sme prednesené návrh na uznesenie. Budeme hlasovať o takto predloženom návrhu. Prezentujte sa, prosím. Hlasujte, prosím.
Ďakujem. Za hlasovalo 20 poslancov, proti nebol nikto, zdržali sa 2, nehlasoval 1. Návrh bol prijatý. Ďakujem. Pani Turčanová, Andrea, ty si mala návrh? Nie? Na pána riaditeľa sekcie a predpokladám, že netreba ju dávať uznesením. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie ako o celku. Prezentujte sa, prosím. Má niekto ešte nejaký ďalší návrh? Pán Kánec? Ďakujem. Prezentujte sa, prosím. Hlasujte, prosím. Ďakujem. Zahlasovalo 8 poslancov, proti bol 1, zdržali sa 14, návrh nebol prijatý. Budeme teraz hlasovať o návrhu na uznesenie ako o celku. Prezentujte sa, prosím. Prezentujte sa, prosím. Hlasujte, prosím. Ďakujem. Zahlasovalo 15 poslancov, proti nebol nikto, zdržali sa 2, nehlasovali 2. Návrh bol prijatý.